Dnes je sviatok troch kráľov, v cirkvi známy ako Zjavenie Pána. Pravoslávni veriaci oslavujú Vianoce. Vítajte pri správach. Odborníci očakávajú v tomto roku ekonomický rast a pokles inflácie. Ďalší raketový útok na Ukrajinu, medzi obeťami je aj 5 detí. Pápež František vyzval štáty sveta, aby sa zamerali na chudobných. Slovenská ekonomika by mohla tento rok rásť zhruba 3% tempom, odhaduje to Národná banka Slovenska. Inflácia sa načas vráti do normálu, reálne mzdy budú rásť. Ekonómovia však upozorňujú, že každé štvrté euro výdavkov nemá štát vykryté. Vláda by tak podľa odborníkov mala razantnejšie šetriť. Na záver náš ďalší program. Dnes večer na Jednotke vysielame obe časti poľskej drámy Mastičkár, neskôr slovensko-český film Krištof, na dvojke francúzsku dobrodružno-romantickú klasiku Fan Fan Tulipán, no a potom profil hlavného hrdinu snímky, herecké legendy Gérarda Filipa. Prežite príjemný sviatočný večer. Dovidenia.